Krásny oktoberský vovtorok u Keresturskej Vodici, majstrove, ktorí otримуjú katedrálnu cerku i všetky objekty kolo nej, vychasnували, že by opravili zakrycia na pomocným objektu u Vodici. Od 8 hodí sme počali z robotu i do večera dok vidno, pretože može z nás bude kuzi chvíľa oháňac, bo obecujeme, že bude dižu, musíme poponáhľať. Dom, že u takým stanu, jak i teraz v plošči hore, nešmu dočekať žimu, bo to šli chodze napadac, posahuje všetko dolu i musíme porobiť. Porobíme vrch krova, znači na tej šopi, poneže objekat pravený pred 45-6 rokami i štafli, na ktorých zabiti to ti ploči, še posahovali dolu. Eto teraz treba premeniť štafli, pretože sú zdrveni i oznova prikruciť z ploči. Majstrove porobia len hornju časť zakryca, poneže dolnje časti ešte u dobrim stanu i po ich slovoch vytrymaju ešte veľi roky. Za tú robotu rachujú, že im budú potrebni 3 celí dni, tá ponahľajú zakončiť skorej dižďu.